Takže čaute, s vami je tu Galgan pri môjom prvom videu a som nový youtuber a keby ste mi chceli dať odber a like, tak by som bol vážne, lebo vám to zaberie iba jednu sekundu. Takže a dneska som si pri vás pripravil Secret Neighbor. To je taká hra podobná k Among Us od tvorcov Hello Neighbor. Ak naozaj neviete, čo je Hello Neighbor, tak si to určite vygooglite, je to fakt dobrá hra. A 5 ďalších kecov, poďme na to! Ideme hľadať gameu, poďme na to! OK, dobre, máme tu nejakých ľudí, blablabla. OK, dúfam, že nebude ten dieťa. Sused. Super, nie som sused. Takže poďme na šo. Teda na to, jeminečky. No, našim cieľom je získať všetky kľúče a vypadnúť z tohoto baráku. Teda nie vypadnúť, veď sme sa tam pred chvíľkou dostali. My musíme zistiť, čo skrýva sused. Ale medzi nami je nejaký zradca. Ja si dám túto tyčinku, ktorú volá... Tak, tuto nie je nič, a tuto tiež nič. Á, dám si ešte to v tom mléčko, éčko. Ňam, ňam, dám si to mléko, odhodím si to. Tak, šup, teraz ho už nepotrebujem. Takže, čo je ďalšie tuto? Pozrime, musíme prehľadávať všetky šuflíky. Jeden ďalší šuflík, nič. Ešte tento prehľadáme. Oho, tuto je. No, čo to tu je ešte? Kozúb. Á, ďalšia tyčinka Ramnums. Tak, ja si zoberiem tyčinku Ramnums. Jemečky, čo tam je vykričník? Čo sa tam dojde? No, máme tu nejaké lieči. To je nejaká masť? Počkaj, otvoríme toto. Nič. Á, mléčko, éčko, ale teraz to... Čo to bolo? Rýchlo, musím prehľadať čupliky. Skôr než ublíži ten sused aj nám. Otvoríme ďalšie dvere. Á, tuto mám nejaké stoličku. A počkaj, ja sa idem pozrieť tam dole, že čo tam bol ten vykričník. Ty brde, lebo to ma fakt zaujímalo. Čo to bolo? Á, to bol iba jeden ten chlap. Počkaj, prča. Dobre. Musíme si dávať pozor na toho suseda. OK, tam sa niekto zagrel. To nič není. OK. Čo to je? Sused, tam bol sused. OK. Sused. Sused, daj mi pokoj! Nie, sused, nie! Som stratený. Takže, ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite mi dať like a odber a ani sa nenazdáte a už bude druhý diel, ktorý sa bude volať Secret Neighbor časť 2. Vidíme sa pri ďalšom videu a čus! Uiii! Tyčinka Ramnums!